Rádio Slovensko, Slovensku. 4 týždne, to je spolu 20 silných príbehov a osudov, ktoré sme predstavili od východu na západ republiky v charitatívnom projekte Rádio Slovensko, Slovensku. S pomocou nekončíme, ak jednotlivým príbehom sa vrátime ešte nasledujúci mesiac. Pomôcť môžete stále aj vy, a to buď na webe Rádia Slovensko, alebo zaslaním darcovskej SMS-ky. Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.